Čaute všetci, ja som Mad Mike a vítajte pri prvej časti Hudba na čerstvo s podtitulom Playlist. Mnohí ste sa ma pýtali po minulom videu, ktoré bolo celé venované mojej obľúbenej kapele Nine Inch Nails. Mikey, kde sú tie novinky? Kde je ten prehľad Hudba na čerstvo? No, preto som vytvoril na Spotify a na Apple Music za vaše podpory playlist s názvom Hudba na čerstvo. To najlepšie a najaktuálnejšie, čo počúvam, nájdete práve tam. Budeme tak oveľa rýchlejší a oveľa aktuálnejší. Tak, link nájdete v popise videa dole. Dajte playlistu odber a poďme spolu objavovať skvelú novú muziku. Dnes si tento koncept vyskúšame naživo. Prejdeme si pár zásadných songov, ktoré som tam pridal a povieme si nejaký názor k tomu a nejaké infošky. Žiadne zdržovanie, poďme na prvý song. Tak, čo to tu máme dnes? Napríklad začneme s Dog Stars. Ich novinka Spire. Je to myslím tretí single z tohto albumu. Priznajme si, že väčšina ľudí k tejto kapele priťahuje skôr fakt, že na basovú gitaru tam hraje Keanu Reeves. To je veľká hviezda. Ale pozor, nie je to žiadny lacný celebritný projekt. Keanu sa venuje base už 10 ročia a hral v rôznych kapelách. Kapela je momentálne asi v najlepšej forme a je to poctivý alternatívny rock, ktorý má v sebe takú tú príjemnú nostalgickú špinu 90. rokov, ale v modernom produkčnom prevedení. Mám pre vás skvelú správu. Ak chcete zažiť naživo, 29. júna 2026 v Pražskom Sasázu bude tá skvelá možnosť. Tak, ďalšiu novinkou z playlistu Highly Suspects. Mal som tu možnosť niekoľkokrát naživo. Fantastické. Highly Suspects a ich single Big Shop of Horror. Ak túto kapelu sledujete posledné roky, viete, že občas troška príliš experimentovali s popom, hip-hopom a rôznymi žánrami, ale toto je návrat k tomu pravému špinavému zvuku, ktorý ma na nich bavil od začiatku. Produkcia je zámerne neuhladená a ako gitarista musím vyzdvihnúť tie agresívne stredy a fakt, že sa neboja nechať dýchať nahrávku chybami. Jak to ide, tak to tam je. Kombinujú modernú elektroniku, to im ostáva, s čisto grungeovou energiou. Je to autentické, je to živelné a v playliste to má pevné miesto. Môj obľúbený. Teraz niečo pre milovníkov ad rocku a indie scény. The Last Dinner Party. Okolo týchto báb bol obrovský hype. Až som sa bál, či to nebude len jeden z tých rýchlokvaškových produktov. Ale tento single, Big Dog, ma teda riadne uspokojil. Ukazujú, že ich úspech nebola náhoda. Je to sebavedomé, je to hudobne bohaté a ak takto budú pokračovať, pozeráme sa na jednu z britských najdôležitejších kapiel tejto generácie. Tak, a mrkneme sa. Toto je zaujímavé. Poďme na dve spolupráce, ktoré by ste možno nečakali. Reverend and the Marks sa vracajú s novým albumom. Najviac ma dostal song Fuck Up, kde hostuje Robbie Williams. Viem, že to znie vtipne a šialene, ale ono to funguje. Je to osobité, úprimné a má to skvelý vibe. Ja osobne
som sa strašne bavil, je to fakt skvelá nahrávka. Skúste si to vypočuť. A potom tu máme ďalšiu spoluprácu. Lauren Sanderson. Tá je teraz vo svojej najväčšej ére. Single Come Saying Sun je explózia rapu a rocku. Aby to nebolo málo, v remixe sa objavil Fred Durst Slim Biscuits. Fred tam prináša tú presnú dávku chaosu z roku okolo 2000, ktorú všetci tajne milujeme, aj keď si to nepriznáme. A ak potrebujeme nakopnúť deň, tak tento track šlape. No a na záver si dáme legendu. The Rolling Stones nám posielajú 2 tracky z pripravovaného nového albumu. Na albume sa opäť spojili s producentom Andrew Watson a ako producent musím povedať, že Andrew je genius a momentálne jeden z mojich najobľúbenejších vôbec producentov. Dokáže rešpektovať DNA kapely, ktorá má 60 rokov, ale zvuk urobiť tak, že znie ako v roku 2026. Gitary sú surové, organické, až garážové, je to celé autentické. A Mick Jagger? Ten chlap má v hlase viac energie než väčšina 20-tníkov dnes. Je to dôkaz, že rock'n'roll nestárne. Ak máte pri sebe správnych ľudí za pultom v štúdiu a na pódiu samozrejme tiež. Tak priatelia, toto bol len zlomok toho, čo nájdete v novom playliste Hudba na čerstvo na Spotify a Apple Music. Tak čo na to hovoríte? Páči sa vám tento nový formát pokecania si o muzike? Napíšte mi dole do komentárov, ktorý z týchto trackov a songov vás dostal najviac. Hlavne ak máte pocit, že som na niečo zabudol, alebo mi unikla nejaká skvelá novinka, sem s tým. Napíšte mi svoje tipy, rád si ich vypočujem, možno ich aj v budúcnosti zaradím do nášho playlistu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber kanálu Mad Mike a nezabudnite na ten link na Spotify alebo Apple Music v popise dole. Pomôžete tým nielen mne, ale hlavne aj novej hudbe. Aby sa dostala viac k ľuďom, aby sa dostala viac k vám. Ja som Mad Mike a toto bola Hudba na čerstvo. Užívajte novú hudbu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, pekný deň.